za vás, vďaka Bohu za túto bohoslužbu doposiaľ. Zdravím ťa, Lorant. Ja by som chcel otvoriť Božie slovo a predtým, než tak urobím, by som rád povedal z tohto miesta ešte niekoľko rýchlych oznamov alebo vecí. Brat Janko a Peťo Liba, ktorí boli spomenutí, že tu dnes nie sú, sú na zaujímavej veci, ktorá sa deje teraz na západnom Slovensku, že je to niečo ako nedeľa otcov a vlastne v rozličných zboroch budú slúžiť brat Janko Liba, brat Peťo Liba, v ďalšom mieste bude emeritný biskup brat Janko Lacho a v ďalšom meste bude slúžiť brat Jožko Tot, ako niektorí ešte poznáte, a vlastne budú hovoriť zo svojho otcovského duchovného srdca a naozaj je to vynikajúca vec, tak nech ich Boh silno požehná. Takisto by som sa chcel veľmi pekne poďakovať celému tímu, ktorý slúži s mládežou, za to, že dali dokopy a zorganizovali akciu East Fest 2018, ktorá sa diala tu v tejto sále v piatok a v sobotu. Hlavná téma bola Vyzbrojený mocou. A všetci, ktorí ste v mládežnickom tíme a ktorí sa postarali o organizáciu, o duchovný chod, ale takisto o stravu. Ľudia, ktorí strávili väčšinu konferencie v kuchyni a mladí ľudia, ktorí tu boli z celého východného Slovenska, dostali naozaj reštauračnú top stravu a boli požehnaní aj v tejto oblasti. Tak chcem povedať jedno veľké ďakujem celému tímu a každému, kto sa podieľal na East Feste 2018. Môžeme dať aj nepotlesk. Takisto by som chcel pozdraviť, keďže ešte neboli pozdravení ľudia, ktorí ste s nami prepojení cez internet, či to budete sledovať v archíve, alebo nasledujete v Košiciach, na Slovensku, v Čechách, v Anglicku. Viem, že je veľká časť romskej komunity veriacich, ktorí sledujete tieto zhromaždenia, je to pre vás duchovná strava, tak vám prajem, aby vás Boh požehnal. A chcem povedať možno pre tých, ktorí sa dívajú z Košic, že internetové vysielanie nie je náhradou toho, keď človek môže fyzicky prísť do chrámu, ale ak naozaj nemôže, je to určite lepšie ako nič. A takisto by som rád povedal jedno veľké ďakujem Bohu, že chránil a ochránil brata Eda Rafáča. Možno ste počuli, že mal škaredú nehodu, vyletel z cesty niekde za, tu na východe Slovensko, myslím, že to bolo okolo Svinice, a keď boli privolaní požiarníci, museli urobiť metrovú dieru do zeminy, aby sa vôbec k Edovi dostali, a vyzeralo to veľmi zle a Boh ako vševidiaci videl a dopustil, stalo sa, ale určite vieme povedať, že Boh nedopustil, aby sa stalo niečo horšie. A autonehoda, ktorá vyzerala, že by mohla byť Edova konečná, sa skončila tak, že Edo je ešte teraz, neviem, či je v nemocnici, ale doma, ale je naživé a bude ďalej fungovať. A my sme vďační, že Božia ruka bola s Edom. Tak pamätajte na ňo, prosím, Edo, ak nás sleduješ, žehnáme ti a prajeme ti ešte veľa rokov kedy si požehnaním aj pre svojich žiakov, aj pre cirkev, do ktorej patríš. Skvelé. Chcel by som sa pozrieť na jedno miesto z Božieho slova, ktoré Boh rozrezonoval v mojom vnútri. A špecialitka je to, že ak ma poznáte, väčšinou zvyknem dať to, ten výklad slova alebo posolstvo, ktoré vnímam, do troch, možno do štyroch bodov. Aby si to vedeli odniesť tak, ako keby v takej sieťke a vedieť to duchovne spracovávať ďalšie dni, ktoré sú pred nami, ale dnes sa mi to nepodarilo. Mám jednu porciu Božieho slova a budeme cez ňu prechádzať. A táto časť Božieho slova, dovolte mi motoristický výraz, je vysokooktánová. Každá jedna veta má v sebe obrovský kus zjavenia, je to nálezisko Božích pravd a my vieme o tom, že Božia pravda vyslobodzuje, ak ju poznáme osobne. My nikdy nepoznávame text, nepoznávame poučky, ale poznávame pravdu, a tou pravdou je Pán Ježiš Kristus. On sám povedal, že jeho slová sú duch a sú život. A ak vás môžem poprosiť, ak vás môžem povzbudiť, kedykoľvek započujete niečo, čo vás požehnalo, čo viete, že je pravda, povedzte nahlas amen. Je to povzbudenie pre vašu vieru, je to povzbudenie pre vaše okolie, je to povzbudenie pre mňa tiež, ale je to takisto prehlásenie Božieho víťazstva pre peklo a pre duchovný svet, ktorý sa díva a je to prítomný. Skvelé, môžeme sa chvíľinku modliť.
modliť. Nebeský Oče, Ty si Boh zjavenia a ja sa modlím za to, aby si dnes obživil Tvoje slovo pre nás. Ja, aj keby som mal akúkoľvek schopnosť retoriky, nedokážem obsiahnuť výklad Tvojho slova tak, aby každému slúžil na jeho úrovni a v jeho situácii. Ale Ty, Svätý Duchu, Ty si hlavný vykladateľ Božieho slova a ja sa modlím za to, aby tak, ako hostíme Tvoju prítomnosť aj dnešný deň, aby si sa prechádzal medzi nami a aby si dával podčiarníky, aby si dával výkričníky na konkrétne veci do našich životov, pretože Ty si náš duchovný triedny učiteľ. Očakávame na Teba v mene Ježiš. Amen. Pozrime sa spoločne do Matúša, do 16. kapitoly od 13. verša. Chcem sa dostať k veršu 20, ale na to, aby som sa k nemu dopracoval, nie je možné nespomenúť verše od 13. verša. Započúvajme sa spoločne. A keď prišiel Ježiš do okolia Cézareje Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov a riekol, čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja, syn človeka, ako keby už napovedal. A oni povedali, jedni hovoria, že si ty Ján Krstiteľ, iní, že Eliáš, zase iní, že Jeremiáš, alebo niektorý z prorokov. A povedal im, a vy, čo hovoríte, že kto som ja? A Šimon Peter odpovedal a riekol, ty si Kristus, syn živého Boha. A Ježiš odpovedal a riekol mu, blahoslavený si Šimone, synu Jonášov, lebo telo a krv ti toho nezjavili, ospravedlňujeme sa za hrubku v roháčkovi, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti tiež hovorím, že ty si Peter, skala, a na tej skale zbudujem svoju cirkev a nepremôžu ju ani brány ríše smrti. A dám ti kľúče nebeského kráľovstva a čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané aj na nebi. A čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané aj na nebi. A vtedy prikázal svojim učeníkom, aby to nikomu nepovedali, že on je Kristus. Toľko čítania Božieho slova. Neviem, či ste niekto boli v Cézareji Filipovej. Boli ste zrejme v Cézareji, to je populárna vec, keď jete v okolí Jáfy, ako je pobrežie Stredozemného mora a potom rýchlo sa v jeden deň zmastí aj Karmel, aj toto všetko, to je Cézareja. Ale tu nahovoríme o Cézareji Filipovej. Je to jedno miesto na sever od Kafarnauma, kde je to poriadny stupak, hej? Je to taká malá Terryho chata, treba ísť hore, hore, hore. A tam je jedna diera v skale, o ktorej sa v minulých storočiach, alebo vtedy v minulých storočiach a v minulých tisícročiach sa verilo tomu, že na jeseň démon, ktorého nazývali Bohom, Bál, vstupoval tam dole dovnútra a tam prečkal zimu a potom vychádzal vonku a dostali sa veci až tak strašne ďaleko, že na jar, keď chceli prosperitu a chceli úrodu, vybrali z skupiny ľudí jedno malé dieťa a hodili ho dole do tej jaskyne a keď vyplávala krv na hladine vody, barbarstvo, tak z toho vedeli, že tento Boh s malým B prijal obeť a bude dobrá žatva a aj všetko bude super. A túto dieru, kde údajne chodieval tento démon na zimný spánok, niektorí nazývali brány ríše smrti alebo brány pekiel. A Pán Ježiš so svojimi učeníkmi vystúpal až na tamto miesto, kde bol blízko miesta, ktorému sa hovorilo brány pekiel alebo brány ríše smrti, lebo sa tam diali tieto zverstva. A on sa pýta učeníkov, čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja. A Pán Ježiš týchto ľudí, svojich učeníkov, prevádza dialogom, ktorý je príznačný pre Boha aj v našom živote, keď s nami jedná, a to je to, že Boh začína zo všeobecná, ale skončí v pozícii ja a ty. Na začiatku sa pýta, čo ľudia hovoria, že kto som ja. A Pán Ježiš, ako keby sa približoval na úroveň zjavenia niektorého z nich, a to je zjavenie z druhej ruky. To znamená, čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja. A oni mu začnú hovoriť to, čo počuli na trhovisku, čo počuli v nádvorí synagógy, to, čo počuli od vedľajších rybárov. Ja neviem, od koho to počuli, ale hovoria, ale ľudia o tebe hovoria taký hlas z ľudu, že ty si Eliáš, niektorí, že
že si Jeremiáš, niektorí, že si Ján Krstiteľ, ktorý sa vrátil späť k životu a tak ďalej. A toto všetko boli velikánske silné hodnotenia, ale Pán Ježiš sa posúva ďalej v tomto dialogu a hovorí, a vy osobne, vy hovorte, povedzte, kto som pre vás ja. A toto je príznačné pre Boha. Keď sa stretol s Samaritánkou pri studni, je to zapísané v Jánovi v 4. kapitole, hovorí, prosím ťa, dáš sa mi napiť? Čo bola zvláštna vec a nechcem nás teraz ťahať alebo zobrať našu pozornosť na Jána a Ježiša a Samaritánku uprostred pár dňa na Strednom východe, čo musel byť brutál. Ale keď Pán Ježiš s ňou hovorí Žid so ženou Samaritánkou uprostred dňa, keď sa nenačiera voda, hovorí, daj sa mi ty napiť. A ona hovorí, ty so mnou čo rozprávaš, keď si Žid? A on z tohto široka sa dostane až do bodu, že táto Samaritánka sa osobne stretáva s Pánom Ježišom a nie len, že sa s ním stretáva, ale ona znie s pofidernou povesťou, ale so zdemolovanou povesťou sa stáva nástrojom Božieho prebudenia v Samárii. A takto Boh s nami jedná, že najprv príkne pekne zo široka a na konci, tam, kde sa Boh uberá, je to komunikácia, ktorá je tenká, presná a účinná ako laserový lúč. A Boh sa pýta každého jedného z nás, tých z nás, ktorí poznáme Pána Ježiša už nejaký ten piatok, aj tí z vás, ktorí tu chodíte pravidelne alebo sporadicky, a keby vám niekto povedal, že popíš mi Ježiša alebo povedz mi niečo o Bohu, v ktorého veríš, a do toho kostola bez veže, kde chodíš, povedz mi o tom niečo. Otázka je, či by si hovoril zo svojej vlastnej skúsenosti, alebo by to boli nejaké črepiny, nejaké legoidné zlepence nejakých výrokov, ktoré si zachytil z kázni alebo vyčítal na nejakých kresťanských blogoch. Totiž to, kým je pre nás Pán Ježiš Kristus, kým je pre teba osobne, určí úplne všetko v tvojom živote, pretože to, kým je pre teba Pán Ježiš, kým je pre teba Boh, určí, aký bude tvoj vzťah s ním, ako budeš veriť, a podľa toho, ako budeš veriť, tak budeš žiť. Podľa toho, ako budeš žiť, podľa toho bude ovplyvňované na dobré alebo na zlé celé tvoje okolie, ktoré sa na teba díva, či sa ti to páči alebo nie. Pán Ježiš tu hovorí, čo vy hovoríte, čo som pre vás ja. A ja si dovolím aspoň minútovú odbočku. Kvôli tomu, pretože ja sám som mal pred 28 rokmi zhruba, som mal čas vo svojom živote, kedy som chodil do tohto zboru, ktorý sa schádzal vtedy ešte na periférii mesta, na Pereši, a vedel som správne veci. Vedel som piesne, vedel som akordy na piesne, vedel som, ako sa správať počas letničnej bohoslužby, vedel som, čo sa môže a čo sa nemôže, a keby neštudované oko sa dívalo do publika, nikto by si nevšimol, že nie som právoplatnou časťou tohto zboru, alebo štvrť roka, kedy som vyzeral ako kresťania, hovoril ako kresťania, hýbal sa počas chvál ako kresťania, ale nebol som časťou Božieho kráľovstva, pretože som nevedel zo svojho srdca povedať, kým je pre mňa Kristus. Ak by tu sedel čo len jeden človek, kdekoľvek, najposlednejšej možnej rade, a chodíš na toto miesto, ale nevieš, kým je pre teba Kristus, chcem ti povedať, že žiješ v tesnej blízkosti pravdy, nemáš ju v sebe a si v nebezpečnej pozícii. Prosím, dnes vstúp do osobného vzťahu s Bohom. Popros Boha o odpustenie hriechov, aby si mohol byť časťou Božieho kráľovstva, nielen časťou spoločenstva, na ktorom by si sa chcel zviesť. Pretože takto to nefunguje. Ak je tu niekto taký, môžeš kľudne za mnou prísť po zhromaždení. Budem sa zdraviť s ľuďmi vo foaje a potom sa budem motkať niekde okolo kríža. Veľmi rád sa s tebou budem modliť. Alebo ktokoľvek, kto sa vyskytuje na pódium počas našich bohoslužby, je v stave uviesť ťa do vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. Keď sa spýtal, kto vy hovoríte, že kto som ja, zrazu sa ozval Peter. Náš Peťo. Peter bol odvážny, bol to zrejme cholerik, bol to človek, ktorý niekedy si nedával servitku pred ústa, proste povedal to rovno tak, ako je, niekedy si urobil problémy tým a tu na zavalašil jednu silnú vetu a hovorí, Pane,
Ty si Kristus, syn živého Boha. A u Petra, ako ho vidíme inde v Biblii, by som si povedal, že chcel povedať niečo komplimentno, vzletné, duchovne správne, ale keďže Pán Ježiš vidí do srdca človeka, on vedel, z akého prameňa vyvrela táto veta. A povedal, Peter, ty si blahoslavený. A blahoslavený je nejaký zvláštny biblický archaizmus, ktorý sa teraz už nepoužíva, ale ak by sme ho mohli dať do slovníka 3. tisícročia, keď Ježiš povedal Petrovi, si blahoslavený, povedal mu, Peter, ty si normálne, že v závidenia hodnej situácie, keď si to povedal, lebo to, že si povedal zo srdca, že Ježiš je Kristus, toto ti nezjavilo telo a krv. Inými slovami, ty, Peter, rybár, si to story nevyčítal. Ale toto zjavenie, schválne nehovorím informácia, toto zjavenie vyvrelo z tvojho vnútra a Boh ho dal do tvojho srdca. A toto, priatelia, je kľúčové, je to strašne dôležitá vec a je to niečo, čo cirkev Ježiša Krista nikdy, podotýkam nikdy, nesmie opustiť, pretože ak opustíme zjavenie, ostane nám škrupina, ostanú nám prázdne kostoly, ostane nám kapela, ostanú nám svetla, ostane nám štýl, ostanú nám všelijaké veci alebo frázy, ale ak vnútri v našom srdci by nepúzovalo zjavenie, nemáme nič. Je to ako keby sme z hudby vynechali melódiu, ako keby sme od slnka odtrhli svetlo a teplo, ako keby sme vynechali rým z básne alebo cesto z chleba. Zjavenie je základ toho, čo je kresťanstvo, kedy ty osobne máš vzťah s Bohom. Ak máš zjavenie s Bohom, vtedy neexistuje nikto iný, kto by ťa vyklonil inde. Pretože ak ťa na kresťanstvo niekto nahovorí a bude dobrý rétor, alebo bude mať dobré techniky presvedčovacie, je iba otázka času, kedy nejaký iný príde týpek a ťa odhovorí. Ak ťa niekto naagituje do cirkvi, je iba otázka času, kedy ťa niekto odagituje. Ale ak základným impulzom, aby si bol časťou Božieho kráľovstva, lokálneho zboru, je to, že je ti od Boha zjavené, kým je Pán Ježiš Kristus, že je synom Božím a že je tvojim spasiteľom, z tohoto ťa už nikto neagituje. Lebo môžu ti zobrať ideológiu, môžu ti zobrať názory, ale skúsenosť ti nezoberie nikto. Preto, priatelia, sestry a bratia, nikdy sa neuspokojme s ničím menej ako s osobným zjavením toho, kto Ježiš pre mňa je. A to je to vtedy, keď som vnútri v sebe, ja viem, lebo viem v srdci svojich srdc, že Ježiš je môj osobný Pán. Toto zjavenie, alebo zjavenie ako také, grécke slovo je apokalypto, zvyčajne nechcem ťahať ľudí do gréčtiny, lebo je to super, ale je to časovo náročné, hlavne v nedeľu ráno. Apokalypto je zložené slovo, je to odkryť niečo, čo bolo zakryté. A zjavenie je to, keď Boh nám odkryje, kým je On pre nás. Každý kazateľ, každý pastor, každý farár, kňaz, akékoľvek duchovné synonymum by som použil, by chcel, aby všetci ľudia, nad ktorými má duchovnú správu a za ktorý nesie bremeno, by chcel, aby títo ľudia mali zjavenie. Každý otec chce, aby jeho deti mali osobné zjavenie Boha. Ja sa modlím každý jeden deň niekoľkokrát za svoje 3 céry, aby mali osobné zjavenie Boha. Len vtip na tom zjavení, jedna stránka mince je to, že ak ho máš, už nikto ti ho nezoberie, to je tvoja osobná skúsenosť. Druhá strana tej mince je to, že zjavenie je netransferovateľné. Neviem ti ho lievikom naliať do pravej hemisféry, neviem ti ho vložiť kardiologicky do srdca, pretože Boh nemá vnúčatá, má iba deti. A tak človek, ktorý tu sedí a má 87, má osobný vzťah s Bohom a moja Sophie, ktorá mala teraz 8 rokov, ona musí mať osobný vzťah s Bohom. Tak ako každý kovboj, každý farmár vám povie, že môžeš koňa alebo nejaké zviera, môžeš zobrať ku válovu a tam môže byť voda kojeneckej kvality, ale ty ho nemôžeš zobrať za šiu a heverom ho stlačiť do válova. Môžeš ho zobrať blízko, ale to zvieratko sa musí napiť samo. Amen.
A toto je moja zodpovednosť, to je tvoja zodpovednosť za teba. Raz som mal čas, kedy som sa dosť trápil o niektoré veci v zbore, v mládeži, ktoré nešli podľa Božích štandardov. Som si to písal do denníkov a keď už ani denníky lomené modlitby mi nepôsobili ani duchovne, ani uvoľňujúco, ani terapeuticky, som to zmienil v rozhovore s jedným človekom, ktorý tiež bol dlho rokov v pastorskej službe a on hovorí, že Miro, nemôžeš odvíjať svoju hodnotu od toho, ako idú za Bohom niektorí v zbore, pretože to je ich život. Keď bude pre každého pastora posledná inventúra v nebi, každý z nás sa bude zodpovedať nie za to, ako išli ľudia v zbore, ale za to, ako sme ich viedli, aby išli. Inými slovami, ja som ochotný sa pokrájať, dať najlepšie, čo viem, najvycentrovanejšie, ako viem, najradikálnejšie, lomené, priateľné, ako viem, ale zjavenie medzi tebou a medzi Bohom je medzi tebou a medzi Bohom. Zjavenie je Boží kanál komunikácie. Keď hovorí matka na dieťa a hovorí na ňo v hypermarkete, hovorí na ňo ústa k mysli. Neexistuje, že prídeš k tomu regálu. Dieťa pochopí. Je to účinné, je to rýchle, deje sa to. Potom, keď dvaja si sadnú do reštaurácie, dajú si pohár vína, dajú si sviečku, hraje nejaká hudba, držia sa za ruky a rozprávajú sa a radosť pozrieť na nich. To je komunikácia, to je duša k duši. A pozdravujem a povzbudzujem každý manželský pár, aby chodil na pravidelné rande, hlavne po svadbe. Vtedy je to extra vec. Ale potom je ďalší level a level je zjavenie a to už nie je ústa k mysli, už to nie je duša k duši, ale je to Boží duch do nášho ducha. Je to hlboko. Je to také, že keď Boh ti dá zjavenie ohľadom seba, ohľadom toho, aký je, už okolnosti to neprebijú. Pretože ty vieš, čo ti Boh dal, čo ti Boh zasľúbil. A niekam týmto spejem. Peter povedal, Pane Ježišu, ty si syn Boží. Pán mu dal kompliment a hovorí, toto, čo si teraz povedal, to ti nezjavilo telo a krv, ale môj otec, duch do tvojho ducha, Peter. A potom hovorí ďalšiu vec. A ja ti tiež hovorím, hovorí Ježiš, ty si Peter, skala, a na tej skale zbudujem svoju cirkev a neprebôžujú ani brány ríše smrti. Tu na pán Ježiš urobil vo vete slovnú hračku. Vidíme tu, že ty si Peter, skala, a na tej skale vybudujem svoju cirkev. Je mimoriadne početná cirkev, ktorá z tohto verša zobrala to, že pán Ježiš z Petra, ženatého rybára, urobil prvého vodcu cirkvi pána Ježiša Krista a od toho prameňa tečie jedna obrovská, obrovská rieka. Nie som v stave bojovať proti tomu, ale môžem to z tohto miesta skomentovať. Ak by to tak bolo, pán Ježiš ako Boh, zjavený v tele, by išiel sám proti sebe, ktorý nechal takisto zapísať o niekoľko kapitol neskôr. Ježiš je uholným kameňom a nemôže a každý, kto by išiel proti nemu, toho zadlaví ten kameň. Na inom mieste tento istý Ježiš povedal, jediným základom je Kristus a žiadny iný základ nemôže byť porazený. Na inom mieste hovorí, že veci, ktoré sú postavené na človeku, spadnú. Ľudské úsilie, ktoré ako babylonská veža v Bábeli, bolo prekázané Bohom, pretože to nebolo niečo, čo prinieslo chválu Bohu. A pán Ježiš práve tu nehovorí o Petrovi, ale hovorí o skale, hovorí o zjavení, alebo hovorí o výroku. Mohol by som povedať, že pán Ježiš tu hovorí, že svoju cirkev zbuduje na tom, že Ježiš je Kristus, ale ja si dovolím povedať to o niečo ďalej, že pán Ježiš hovorí, že tým zjavením, že tou skalou je zjavenie, že Ježiš je Kristus. Pretože povedať vetu Ježiš je Kristus povie hocikto, kto chce sa blisnúť alebo chce zapadnúť do nejakej subkultúry alebo čokoľvek, takúto správnu vetu vie povedať hocikto, ale nie hocikto ju hovorí ako prietok svojho srdca. Preto pán Ježiš hovorí, na tejto skale,
a hovorí o Petrovi, že mu bola zjavená táto pravda. Ak je ti zjavené, že Ježíš je Kristus, na tejto skale, na tomto brale, Pán Ježíš zbuduje svoju cirkev. Keby sme ešte išli na chvíľu do gréčtiny, tak je tam, ja ti tiež hovorím, Peter, že ty si skala, a tá skala, grécke slovo je Petros, a Petros je vlastne balvan alebo šuter. A na tej skale, druhý riadok, je to už slovo Petra, a to Petra už nie je ani šuter, ani balvan, ale je to kameň veľký ako Slavkovský štít. A toto, čo je obrovské, je to, keď my máme osobné zjavenie toho, kým Pán Ježiš je. A teraz. Tu niekde veľa ľudí zastane. Ako keby verš končil tam, ako keby sme sa uspokojili s tým, že Pán Ježiš hovorí, keď máš zjavenie toho, kto je Pán Ježiš, tak ja na tomto zbudujem svoju cirkev, bodka. Ale Božie slovo ide ďalej. A toto celé, týchto 21 minút, som potreboval povedať na to, aby sme sa dostali k tomu, čo chcem povedať teraz. A Pán Ježiš hovorí, ja na nej zbudujem svoju cirkev. A to bude taká cirkev, ktorú nepremôžu ani brány ríše smrti. Pán Ježiš to hovorí možno 100 metrov od tej diery, kde hádzali nemluvňatá, ktorú Izrael nazýva brány ríše smrti, brány pekla. Ale Pán Ježiš, jeho vety mali stále niekoľko rozmerov, niekoľko okruhov. A Pán Ježiš, keď hovorí, že postaví svoju cirkev a vybuduje svoju cirkev tak, že ju nepremôžu ani brány ríše smrti, hovorí o niekoľkých veciach. Prvá vec, Boh volá cirkev, aby išla do útoku. Chápte ma správne, hneď ako som to povedal, už si robím skoby, aby som to zatiahol, pretože Pán Ježiš nikdy nevysiela svoju cirkev, aby bola militantná. Karhal svojim učeníkom, keď Pán Ježiš prišiel a povedal, že prinesie nové kráľovstvo a oni si medlili ruky a hovoria, že teraz to natrie tým Rímanom hnusným a mami svojich synáčkov začali hovoriť a hovoriť, nemohol byť tento, keď budeš mať svoje kráľovstvo, nemohol byť môj syn tu na ministrom a tam námestníkom a tak a už ho začali usádzať svojich synov po tvojej ľavici, pravici a Ježiš hovorí, wow. Iná rovnica, iná rovina. Keď tým na mňa rozprávaš, žena, že po ľavici alebo pravici, ty nevieš, s akými pákami tu robíš. Hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta a nebude kantriť Rímanov. Moje kráľovstvo jedná s hriechom, jedná s inou vecou, s úplným základom veci. Ale pravdou ostáva z toho, čo povedal Pán Ježiš, keď hovorí, ja zbudujem svoju cirkev tak, že proti nej neobstoja ani brány ríše smrti. Chcem sa ťa spýtať, iba úplne logicky, kedy neobstojí brána voči niečomu? Iba vtedy, keď to niečo ide proti tej bráne. Nie je taká, ja som ešte nevidel taký strategický boj, že dvihne sa brána aj so zárubňou a ide proti niečomu. Brána stále niečo zahatí, stále sa snaží niečo zastaviť. A Pán Ježiš, keď hovorí, ja vás vysielam, ja vás budem budovať do takej duchovnej síly, že brány ríše smrti voči vám neobstoja. Budete Božím baranidlom. A teraz, my vieme z histórie, čo sa stalo, keď skupina ľudí, ktorá si bola istá, že Boh je na ich strane, išli šíriť kresťanstvo a urobili výpravy, kde zomreli milióny ľudí. Nechcem ísť ani do hrubých detailov. Vieme, čo urobila armáda, ktorá bola presvedčená, že Boh je s nimi a každý vojak mal na opačnej strane svoje pracky napísané Gott mit uns, kde celá fašistická armáda verila, že Boh je s nimi, keď idú vyhľadiť celé národy v Európe, aby ostala iba arická rasa. Toto bolo niekde, i to bol ich pás pravdy, že Boh je s nami. A človek, ktorý je mimo biblických hodnôt, ale sugeruje si, že Boh je na jeho strane, dokáže urobiť strašné veci. Ale Pán Ježiš, keď hovorí tu, že ja vás zbudujem ako cirkev tak, že voči vám neobstoja brány ríše smrti, nehovorí o militantných veciach, nehovorí o križiackých výpravách, nehovorí o krvi prelievaní, ale hovorí o tom, že naša sila je duchovná a keď začína rásť Boží kráľovstvo, ak začneš žiť pre Ježiša tak, ako máš, je
absolútne nutné, že v určitom bode narazíš na bránu, ku ktorej peklo hovorí, tu na je brána a ďalej nejdeš. A Pán Ježiš to hovorí, ale vy pôjdete ďalej. Lebo cirkev, ktorá je položená na zjavení, koho, kto Boh je, zatlačí tieto brány tam, kde patria. A v zjavení, že Ježiš je Kristus, je ti daná obrovská autorita. A Pán Ježiš hovorí ďalej, a dám ti kľúče nebeského kráľovstva, keďže hovorí v pluráli, v možnom čísle Pán Ježiš hovorí o viacerých kľúčoch Božieho kráľovstva. Dnes sa im určite nebudem venovať, ale prvý z nich okamžite vymenuje. A dám ti kľúče nebeského kráľovstva a čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané na nebi. Čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané na nebi. Tu by som sa chcel chvíľinku zdržať, mám ešte pár minút. Toto bola typická rabínska frázička, ktorá sa opierala o Levitikus 3. Mojžišovu 13. kapitolu, kedy človek, ktorý bol nečistý, prišiel sa ukázať kňazovi a ten sa pozrel a povie, prehlasujem ťa za čistého. A ten človek bol považovaný za čistého. V inej situácii mohlo byť, že kňaz, predstaviteľ Boha, reprezentant povedal, prehlasujem ťa za nečistého, a ten človek musel ísť za tábor, dať si mechovinu a v rámci bezpečnosti voči blížnemu musel kričať, zvoniť, robiť hluk, nepridlížujte sa ku mne, lebo ide nečistý. Čiže toto bola jedna slovná konotácia, keď Pán Ježiš povedal, čo zviažete, to bude zviazané, čo rozviažete na zemi, bude rozviazané na nebi. Ale Pán Ježiš tu v tejto vete je obrovská autorita a je v nej obrovský priestor na chyby a na zlý výklad. Pretože Pán Ježiš tu na nikdy ani náznakom nepovedal ani nemyslel to, že ja vám všetkým dám nadzvukové diela do ruky a tak, jak uznáte pred Pánom za vhodné, natočíte hlaveň a budete tu nastrieľať hore, dole a prípadne aj do seba, keď sa nikomu niečo znepáči. A to, čo vy poviete na zemi, nebo sa postaví do pozoru a nebo podľa vás zareaguje. Toto Ježiš presne nepovedal. Pretože niekedy sa stáva, že ľudia majú silný ťah zobrať na seba autoritu, ktorá je v mene Ježiš, ale ako B zobrať na seba rast do pokory, rast do charakteru, rast do celej rady Božej, v tomto už pokulhávajú, ale keď sa jedná o zväzovanie, rozväzovanie, vyháňanie, tam ideme do toho plnou silou. Ale Pán Ježiš tu hovorí niečo iné. Všimnite si, že Peter o niekoľko veršov ďalej, režia to nemá, Ježiš po tomto dialogu hovorí, že ja budem trpieť, budem zbytý, budem ukrižovaný a tak ďalej. A Peter príde za Ježišom, za Bohom a Rohaček hovorí, zobral si ho na stranu a začal mu dohovárať. Peter Ježišovi a hovorí, pane, ty ale jemne so sebou, toto sa ti nemôže stať. A Ježiš povedal tomuto Petrovi, ktorý povedal zjavenie, skalu, povedal, idi za mnou, satane, lebo si mi na pohoršenie, nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. Čiže už hneď do 2 minút Peter mal vymedzenie toho, ako sa táto zbraň používa. Pôjdem ešte raz do gréčtiny. Dneska to už je posledný krát. Keď je napísané, čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané aj v nebi. Čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané aj v nebi. Gréčtina v rámci slov má niektoré tvary, ktoré my nemáme. A toto slovo, ak by sa dalo preložiť ešte kostrbatejšie, ale presnejšie, by znelo nejako takto. A dám ti kľúče nebeského kráľovstva a čokoľvek by si zviazal na zemi, to, čo bolo predzviazané v nebi, bude zviazané v nebi. A čokoľvek by si rozviazal na zemi a bolo to predrozviazané v nebi, bude rozviazané v nebi. Počujete tam ten rozdiel? Môžete na mňa zakývať? Čiže Pán Ježiš hovorí,
Čokoľvek by si zviazal na zemi a bolo to odobrené na zviazanie v nebi, stane sa. Čokoľvek by si rozviazal na zemi a bolo to odobrené, že to môže byť rozviazané v nebi, tak sa stane. Ak by Ježiš nechal totálne veľkú zelenú ruku, lúku, dal nám všetkým protitankové peste na ramená a strieľajte, ak uznáte za vhodné a ak by tu dupnete, tak bude celé nebo tancovať. Za chvíľu by tu ani nebola ani cirkev a boli by sme všetci na osobnom pohovore u Ježiša. By sme sa tu skántrili. Základné vymedzenie ohľadom toho, čo Pán Ježiš hovorí, je tvoje kráľovstvo príď. Tvoja vôľa sa stane. A v rámci tohto koridora, v rámci tohto vymedzenia, Pán Ježiš hovorí, ak je to v rámci toho, čo ja som porazil, ak je to v rámci toho, čo som uvoľnil, ak je to v rámci toho, čo som vydobil na kríži, môžeš vstúpiť a môžeš hovoriť, táto vec zväzujem jej moc. Je úplne iná, totiž my sa niekedy dostávame do modlitieb, ktoré majú silnú črtu sebavedomia, hraničiacu s aroganciou, absenciu pokory a kvôli tomu, že chceme, aby sa stala naša vôľa, ale keďže čítame niektoré vytrhnuté časti z písma, dostávame sa do modlitieb, ktoré Biblia nazýva svojvôľou alebo čarodejníctvom. Buďme v tomto veľmi opatrní, aby sme sa nemodlili v mene Ježiš. Veci, ktoré sú splnením našej vôle, ale ak máme stať pevne na modlitbe, aby sme vedeli, že nebo to pred odsúhlasilo. A vtedy môžeme ísť tak, že ani brány ríše smrti neobstoja. Ja nemôžem povedať, v mene Ježiša z Nazaretu, ktorý na tretí deň vstal z mŕtvych, si prosím Mercedes S v útorok ráno o 8.15. A keďže Boh je všemohúci, nech dokáže toto. To je materiálna manipulácia. Boh, asi keď sa niečo také by som sa modlil, asi by v nebi la, aby to radšej asi nepočul tú teologickú hanbu. Ale je úplne iná vec povedať, keď moju dceru niekto šikanuje v škole, postaviť sa doma v obývačke so svojou manželkou a povedať v mene Ježiša, ktorý porazil smrť, ktorý porazil hriech, ktorý je viac ako čokoľvek si dokáže celé peklo predstaviť, zväzujem tohto ducha v triede svojej dcery. Stojím proti nemu v mene Ježiša Krista. Si pod mojimi nohami, diabol, a nikdy to nebude ináč. Tam som uprostred koridoru. Uprostred modlitba za nemecké auto, nový model, nie až tak. Ríše, keď hovoríme o pekle, keď Pán Ježiš hovorí, že brány ríše smrti neobstoja, chcel by som povedať jednu vetu, ktorá ma minule veľmi povzbudila. Peklo je miesto tmy, samoty a večného trápenia. To nie je diablov bunker generálsky, z ktorého on operuje. On je porazený nepriateľ. Písmo o ňom hovorí, že keď raz bude zjavený v plnej nahote, celé národy budú plakať a budú hovoriť, tohoto sme sa báli, tohoto porazeného, ktorý bol, niekto ho popísal ako čivavu s amplionom. Že je to drobunký psík, ktorý má silný amplion a kričí svoje lži, aby získal aspoň niekoľkých spolupracovníkov, ktorí s ním budú spolupracovať a hovoriť to, čo bude hovoriť on. Ale reál je taký, že bol porazený a vystavený verejne na obdiv ako v jednej veľkej procesii. Čiže, keď Pán Ježiš hovorí, dal som ti kľúče nebeského kráľovstva, všetko, čo by si zviazal na zemi a bolo to predtým odobrené, že sa to môže zviazať, nebo to potvrdí. Keby si rozviazal to, čo bolo predtým predrozviazané v nebi, týmto vlastne priťahuješ celý veľkosklad Božích požehnaní tu na túto zem. To nie je to, že ty si malý minister, je to, že si veľvyslanec Božieho kráľovstva. A veľvyslanec stále, každýkrát ide v línii s vysielajúcou krajinou. Keď sa jedná o naše mesto, keď sa jedná o korupciu, keď sa jedná o násilie, keď sa jedná o nevymožiteľnosť práva, nespravodlivosť, keď sa jedná o stav našich detí,
keď sa jedná o vplyv ducha, pornografie, násilia, materializmu, keď sa jedná o veci, ktoré prznia ľudské životy, máme každé právo vstúpiť do toho a hovoriť v mene Pána Ježiša Krista, ako jeho cirkev, rušíme tieto veci a zväzujeme moc týchto vecí. Ak máš neveriaceho, nespaseného člena rodiny, je úplne bezpečná modlitba na základe toho, čo hovorí 2. Korintianom 4, že zmysly ľudí sú zaslepené Bohom tohto sveta, povedať v mene Ježiš, pustí tohto môjho milovaného človeka, aby mal jasne otvorené oči, aby videl pravdu Evanjelia, aby mohol uveriť. Je to jeho rozhodnutie uveriť alebo neuveriť, ale aby mal právo vypočuť si Evanjelium tak, ako má počuť. Toto je legálna modlitba. Viete čo, prajem si, pred 2 týždňami som mal možnosť si sadnúť na nejaký čas s Majom Lipovským, ak poznáte toho chalana, je to frontman kapely Timothy, dlhoročný líder v Mládeži pre Krista, Campfest prišiel aj cez neho a teraz pôsobí ako stredoeurópsky riaditeľ a má v srdci proste veľa, veľa božích snov. A sme sedeli, niečo sme strkali a sme rozprávali o živote, o Božom kráľovstve, o rodinách a tak. A keď mi rozprával o tom, ako sa cirkev modlí vo svetle týchto slov a sú zatvárané kasína, klesajú demografické krivky, čo sa týka potratovosti, čo sa týka rozvodovosti, že krachujú bordely, fabriky, ktoré vyrábajú tvrdý alkohol, že sa odsťahovávajú v miestnosti, v miestach, kde sú vysielané modlitby k Bohu. A ja si hovorím, možno sme trošku zaspali. A potrebujeme sa zobudiť do toho, že v mene Ježiš je nám daná obrovská autorita, aby sme mohli zväzovať to, čo Ježiš už odobril na zviazanie a rozväzovať to, čo Ježiš už odobril na rozväzovanie. Keď Pán Ježiš prišiel ku žene, ktorá bola chorá, hovorí, ja ťa uvoľňujem, si sprostená svojej choroby. Keď zväzujeme diabolskú moc a keď rozväzujeme ľudí, ktorí majú právo na slobodu, ktorú Ježiš zaplatil na kríži. A ja by som chcel, aby sme sa teraz chvíľu modlili a potom odovzdám slovo bratovi Igorovi. Môžeme sa spolu postaviť. Základné oporné body dneška boli to, že Pán Ježiš hovoril, že na zjavení toho, kým je on, sa človek na tomto zjavení Pán Ježiš zbuduje svoju cirkev a tam to nekončí. Je to cirkev, ktorá rastie do takej sily, že neobstoja proti nej, proti tejto Božej sile, ani brány ríše smrti. A my máme byť ľudia, ktorí ohlasujeme víťazstvo, kdekoľvek sme. A keď narazíme na bránu ríše smrti, ten, ktorý je v nás, je silnejší ako ten, ktorý je vo svete. Nie preto, že my sme silní, my sme hlinené nádoby, sme krehky, máme svoje pády, ale ten, ktorý je v nás, ten je silnejší ako ten, ktorý je vo svete. Nenechajme tieto nástroje nečinné, ale prinášajme Božie kráľovstvo. Budeme sa chvíľu modliť. Poprosím ľudia, aby si sadol za kláves, ak je tu v sále, aby sme sa mohli chvíľu modliť v jazykoch, v Svetom duchu. A potom, aby sme sa mohli modliť za niekoľko vecí v tvojom živote, ktoré vieš, že Boh odobril už na kríži, aby boli zviazané v tvojom živote, ktoré ťa trápia. Aby si identifikoval veci, ktoré majú byť uvoľnené a rozviazané a vieš, že boli odobrené v nebi. A v tejto modlitbe nie nebo nasleduje našu modlitbu, ale my nasledujeme nebo v tom, čo sa tam udialo. Potom sa budeme mohli nahlas, zapečatíme túto pravdu a bude. Vzývame ťa, Pane Ježišu.
vieme, že aj keď z ľudského pohľadu má táto bohoslužba jednotlivé časti a bloky, z Tvojho pohľadu je to jeden tok. Bože, ďakujem Ti aj za to, čo prišlo cez Gabiku Sichorovú. Modlím sa za to, aby každého jedného z nás, každého, aby si nás zaťažil Tvojim bremenom za nespasených ľudí v našom okolí. Bože, prosíme ťa o tom. Tento pohreb mladého človeka, ktorý zomrel predčasne, Bože, nech je pre nás momentom, aby ľudia, ktorí sú v našom okolí a ktorých milujeme, Bože, zaťaž nás Tvojim bremenom, aby sme týchto ľudí na modlitbe prednášali, približovali k Tvojmu kráľovstvu, aby naše životy na Teba jasne ukazovali. Daj nám svetosť, ktorá prúdi zo Svätého Ducha. Daj nám smelosť, ktorá prúdi zo Svätého Ducha, aby sme v Tvojom čase ľuďom hovorili pravdy, ktoré menia ľudské životy. Bože, modlím sa každému z nás. Otvor oči, daruj nám zjavenie, aby sme videli náš kratunký život v kontexte večnosti. A modlím sa za to, Bože, aby ak je tu ktokoľvek, kto nemá osobné zjavenie s Tebou, aby dnes ráno ťa urobil svojim pánom a spasiteľom, aby prišlo zjavenie do jeho života. Nebeský Otec, prosím ťa o to, aby každý z nás, aby sme išli ďalej, čo sa týka kľúčov od Nebeského kráľovstva. Bože, pomôž nám, aby sme boli cirkev, ktorá je v zdravej biblickej ofenzíve, nie v hnutiach a vo výpravách, ale v tom, aby sme si nikdy nenechali skákať po živote diablom, ktorý je pokazený, ktorý je porazený. A my v mene Ježiš prijímame od Teba, Bože, silu. Prosím ťa za každého jedného z nás, aby tento zbor bol plný víťaziacich kresťanov. Ľudí, ktorí vedia, komu uverili a ktorí vedia, akú silu má modlitba. A preto sa modlíme v mene Ježiš. Nech je rozviazané všetko, čo diabol spútal v našich životoch, aby plná sila toho, čo sa stalo na Golgote, pri smrti a pri vzkriesení, nech sa prejaví v našich životoch a cez naše životy ďalej. A v mene Ježiš sa modlíme, nech je zviazané všetko diabolské, čo nelegálne býva v našich životoch, v našich okoliach, v tom, čo sme a v tom, čo máme. Bože, pomôž nám, aby sme v tomto rozmere porastli, aby Tvoje kráľovstvo, Tvoje hodnoty, nech sa okolo nás šíria ako zdravá Božia vôňa. Môžeme zdvihnúť svoje ruky, prosím. Bože, dvíhame k Tebe svoje ruky, dávame svoje telo do línie s našim duchom, ktorý je hladný po Tebe. A týmto hovoríme, Bože, to, čo je v nebi, to, čo si vydobil pre nás, čo nebolo lacné, čo ťa stalo každú kvapku krvi. Bože, prosíme ťa v mene Ježiš, daj nám citlivé srdce, aby sme dokázali v písme, na modlitbe, vo svojom duchu, cez zjavenie rozpoznať, ktoré veci sú predzviazané, aby sme do toho mohli vstúpiť, ktoré veci sú predrozviazané, aby sme do nich mohli vstúpiť. A my sa modlíme, Nebeský Otec, v mene Pána Ježiša Krista, Tvoje kráľovstvo príď. Tvoja vôľa sa staň v našich životoch. Bože, modlíme sa o tom, aby tento zbor bol jedným silným, neprehliadnutelným majákom tu, na tomto vrchu, aby celé mesto a región, aby boli požehnané. Bože, pomôž nám, aby sme neboli extrémnymi letničnými, ktorí pália mosty, ale aby sme boli ľudia, ktorí majú silu v Tebe, v láske, v súcite. Bože, prosíme ťa o to. Svätý Duchu, vej aj v tejto chvíli. Bože, prechádzaj sa medzi nami. Utvrdzuj tých z nás, ktorí ideme dobre. Bože, zatras tými z nás, ktorí sme sa vzdialili a sme už iba náboženskí, charizmatici. Bože, modlíme sa za to, aby každý jeden z nás sme boli autentický nasledovník Ježiša Krista. Prosíme ťa o to, poď volaj za svoj život. Volaj teraz za svoj život, za svoju rodinu.